Je pondelok 20. apríl, pripravené sú televízne správy v slovenskom jazyku. V Srbsku máme celkovo 6630 ľudí nakazených koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 3111 osôb, z čoho 312 vzoriek bolo pozitívnych. Toto sú informácie podľa najnovšej aktualizácie dnes o 15. hodine. Za posledných 24 hodín zomreli 3 osoby, dvaja muži a jedna žena. Od zajtra vstupujú do platnosti aj niektoré nové pravidlá. Asi najdôležitejším je to, že pre všetkých občanov platí policajný čas, teda zákaz vychádzania zo svojich domovov od 18. hodiny, teda nie od 17. ako to bolo doteraz. Zmiernenie opatrení sa dočkali aj osoby staršie ako 65 rokov. Od zajtra môžu vychádzať zo svojich domovov, a to v utorok, piatok a nedeľu, a to na 30 minút v čase od 18. hodiny do 1. hodiny v noci. Vzdialenosť je maximálne 600 metrov od svojho bydliska. Od zajtra môžu otvoriť svoje prevádzky aj automechanici, vulkanizéri, krajčíri, obuvníci, papierníctva a ďalšie malopredajne. Od zajtra sa otvárajú aj tržnice, avšak pre všetkých platí dodržiavanie opatrení, ako je nosenie masiek, rukavíc a dodržiavanie odstupu od seba. V klinickom centre Srbska bolo dnes otvorené nové laboratórium s názvom Vatreno oko. Ide o donáciu Číny v boji proti koronavírusu a v laboratóriu sa denne bude môcť urobiť 2000 testov na COVID. Pri slávnostnom otváraní laboratória bola prítomná aj premiérka Anna Brnabičová, minister zdravotníctva Zlatibor Lončar, riaditeľ kliniky infekčných a tropických chorôb KCS dr. Dragan Stevanovič, náčelník Belehradu Zoran Radojičič, veľvyslankyňa Číny v Srbsku Chen Bo a čínski odborníci, ktorí sa nachádzajú v Srbsku. V novom laboratóriu bude pracovať 40 zdravotníkov, molekulárnych biológov, a to v troch smenách 7 dní v týždni. Zákaz vychádzania z domovov ešte stále platí, a to až do zajtra rána do 5. hodiny. Od vyhlásenia mimoriadneho stavu v našej krajine toto je zatiaľ najdlhší tzv. Policajný čas. Epidemiológovia odhadujú, že potenciál koronavírusu vo väčšine častí Srbska slabne a vďaka tomu sa pomaly začne so zmierňovaním prísnych opatrení a nariadení vlády, ktoré vznikli s cieľom zastaviť šírenie nákazy. Epidemiológ Predrag Kon sa včera večer vyjadril, že ešte stále nie je zaregistrovaný výraznejší pokles v štatistike nakazených pacientov, ale že situácia je viditeľne lepšia, než to bolo v 5. a 6. týždni od vyhlásenia epidémie. Preto sa už pomaly môže rozmýšľať o návrate k normálnemu spôsobu života, samozrejme s neustálým sledovaním a hodnotením situácie. Farmaceutický podnik Galenica vyrobil už 372 tisíc liekov chlorokin, ktoré sa používajú v liečbe pacientov nakazených koronou, vyhlásila riaditeľka Republikového fondu pre zdravotné poistenie Sáňa Radojevičová-Škodričová. Povedala, že toto množstvo zatiaľ postačuje pre potreby našej krajiny a že občania môžu byť pokojní. Z Číny vo štvrtok prišlo 160 kg potrebnej substancie na výrobu tohto lieku, po čom sa Galenica dokázala rýchlo zorganizovať a začať s výrobou. V obci Stará Pazova bolo doteraz zaregistrovaných 25 osôb nakazených koronavírusom. Pozitívom je, že za posledné 3 dni neboli evidované žiadne nové prípady. O tom, že vírus pomaly slabne, svedčí aj fakt, že za posledných 6 dní bol v našej obci zaregistrovaný len jeden nový prípad. Ide o 31-ročnú ženu. V Staropazovskej obci od začiatku vyhlásenia epidémie zomreli 3 osoby. Všetky boli staršie než 65 rokov a trpeli aj inými dlhodobejšími chorobami. Väčšina nakazených je už takmer vyliečená a žiadna osoba nie je na respirátore. Napriek trvaniu mimoriadneho stavu začaté investície v Staropazovskej obci sa ďalej úspešne realizujú a pomaly sa aj dokončujú. V týchto dňoch bola dokončená cesta pre chodcov a cyklistov, ktorá vedie z Bánoviec Dunav do centra Nových Bánoviec. Cesta vedie aj okolo základnej školy Nikola Teslu, ktorá je v rekonštrukcii. Všetky deti, ktoré po skončení mimoriadneho stavu pôjdu do školy, budú môcť využívať túto novú cestu, čo istotne zvýši ich bezpečnosť.
Na poliach v Staropazovskej obci sa v týchto dňoch pracuje na sejbe slnečnice, soje a kukurice. Teploty pôdy sú priaznivé, lebo sú vyššie ako 10 stupňov, ale poľnohospodári by privítali výdatnejší dážď. Súčasne sa vykonáva aj ochrana cukrovej repy, ktorá bola posiata v marci do vlhkej pôdy a teraz sa nachádza vo fáze 2-3 listov. Okrem nedostatku vlahy problém predstavuje aj silný vietor, ktorý poľnohospodári musia pravidelne sledovať, aby mohli robiť potrebné postreky bez toho, aby im vietor zničil úsilie. V druhej polovici apríla je na poli veľa práce, aj keď je vyhlásený mimoriadny stav a policajný čas, poľnohospodári môžu svoje práce vykonávať do 20. hodiny. V Staropazovskej obci doteraz všetci z nich dodržiavali tieto nariadenia a nie sú evidované žiadne priestupky. Na zajtra meteorológovia predpovedajú slnečné počasie s miernou oblačnosťou. Teploty od najnižšej 8 po maximálnych 18 stupňov a mierny vietor počas dňa pocítime z východu. A ešte gratulácie k meninám patria mužom. Dnes oslavujú Hvezdoň a Marcel a zajtra má meniny Želislav. Všetko najlepšie. Na dnes je to z nášho obsahu všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.